Pôvodne to mal byť dnes čisto iba rozbor slovenských zápasov proti Slovinsku a Norsku, lenže situácia sa zmenila a naši hokejisti už ďalšie zápasy nepridajú. Slovensko po dvoch rokoch nepostúpilo do štvrťfinále majstrovstiev sveta a preto si dnes zhodnotíme okrem spomínaných dvoch zápasov aj celkové naše pôsobenie na šampionáte. Kto ma z nášho týmu pozitívne prekvapil a naopak aj negatívne? Here we go! Čo uvidíte v dnešnom videu? Rozbor zápasu proti Slovinsku, proti Norsku, známkovanie hráčov, zhodnotenie šampionátu, prekvapenia a sklamania a je to koniec Ramseyho? Ešte než sa do toho pustíme, chcel by som poďakovať všetkým našim členom za ich neskutočnú podporu, menovite predsedom zväzu, ktorými sú Roman Hájek, Tesla, Peter Hudák, Samuel Gerčák a Lukáš Kaštán. Díky moc. Šampionát teda pre nás skončil už priskoro a pôvodne som chcel rozobrať posledné dva zápasy skupiny, podobne ako v ďalších rozboroch, ale nakoľko to bola pre nás už stopka po skupinách, pozrieme sa na ne už iba v krátkosti a zameriam sa predovšetkým na celkové hodnotenie. Slovensko-Slovinsko 1-0. Zápas so Slovincami, čo k nemu povedať? My sme už zaváhať nemohli, Slovinci bojovali o záchranu, nakoľko by strata bodov znamenala istý postup. V zápase nás držal Stanislav Škorvánek, ktorý dostal priestor pred Samuelom Hlavajom. Prvá tretina bez gólov, tú druhú sme začali skvelo, keď Richard Pánik potrestal chybu Slovincov a otvoril skóre. Respektíve, tento presný zásah znamenal aj jediný gól tohto stretnutia. Slováci čoraz viac prestali hrať a naopak Slovinci hrali ako o život. Za celý zápas na Škorvánka vyslali až 33 striel, šialené. Výhra 1-0, 3 body získané, ale spokojnosť po takomto výkone určite panovať nemohla. Mne osobne chýbala veľmi tímovosť, okrem toho, že naše buly boli katastrofálne. Čo sa týka individuálnych výkonov, Škorvi jednoznačne hrdinom celého zápasu. Z obrancov výborné výkony Patrika Kocha, Františka Gajdoša. Z útočníkov bol konečne vidieť aj Rišo Pánik, ktorý sa postaral aj o víťazný gól. Slabý výkon zas opäť u Šimona Nemca, Maria Luntera či Libora Hudáčka. Slovensko-Norsko 4-1. S Normy sme odohrali asi najlepšiu tretinu na šampionáte. Aktívny pohyb, výborná efektivita, ktorá nám chýbala po celý turnaj. 3-0 po prvej tretine, no Nori sa nezdali byť príliš unavení potom, ako nastúpili na zápas len 17 hodín po svojej senzačnej výhre nad Kanadou. Lenže druhá tretina nebola už jednoznačná a my sme sa vrátili k našej typickej hre. Do prázdnej bránky to už len doslova napálil Rišo Pánik a bolo z toho víťazstvo 4-1. Ale čo ti ja viem, mňa ani tento výkon nenadchol. Opäť ďalšie dve presilovky, ani jedna využitá. Na druhej strane, bolo to určite lepšie ako proti Slovincom. Podržal opäť skvelý Stano Škorvánek, v obrane asi najlepší zápas pre Šimona Nemca, klasicky ale Patrikoch top výkon, v útoku sa mi páčil Rišo Pánik, Marek Hrivík, Peťo Cehlárik, Robert Lantoši či Pavol Regenda. Štvrtý útok bol v zápase jediný, ktorý mi prišiel poslabší. Nezostávalo nám však nič iné, ako sa spoliehať na Švajčiarov, aby vybojovali proti Lotyšom všetky 3 body. Lenže Helveti už mali postup z prvého miesta istý, tak sa rozhodli šetriť kľúčové mená, plus ich výkon bol pochopiteľne najslabší z celého turnaja, keďže nehrali naplno. Takže stalo sa to, čo asi aj viacerí vrátane mňa očakávali. Lotyši vybojovali bod, dokonca 2, a postúpili do štvrťfinále majstrovstiev sveta na úkor Slovenska. No a keďže sa to nahrávanie tohto videa troška pretiahlo, tak už aj viem, že postúpili do semifinále. To je absolútne crazy. Ale o tom potom v inom videu. Celkovo, ale keď sa na to pozriem, ten úvod nebol vôbec zlý. Náš program by sme pokojne mohli rozdeliť na dve časti. Prvá, v ktorej nás čakali favoriti skupiny plus kľúčový zápas s Lotyšmi, ktorých sme na šampionáte nikdy predtým neporazili. A tá druhá polovica papierovo najslabší súperi v našej skupine, kde bolo treba proste bodovať naplno. Prvú polovicu sme pritom zvládli pomerne fajn. S Českom sme siahali na bod, napokon tesná prehra 2-3. S Lotyšskom kľúčový zápas o postup, teda aspoň sme si to mysleli, hral sa v podstate o 6 bodov, pretože jeden by ich získal a druhý stratil a vlastne v tomto našom súboji o postup. Navyše pri rovnakom počte bodov je rozhodujúci práve vzájomný zápas. Takže kľúčový zápas sme dokázali zvládnuť. S Kanadou a Švajčiarmi sa body nečakali, keďže to boli najväčší favoriti našej skupiny.
Proti Javorovým listom napriek tomu vývoju neskutočná hra, za ktorú sme si zaslúžili bodovať. To sa nám koniec koncov aj podarilo, no žiaľ iba s jediným bodom. Pred zápasom by sme ho brali, takto sa nám asi aj málil, nakoľko sme boli jeden zákrok od víťazstva. Každopádne proti favoritom sme absolútne nepohoreli, to nás mohlo tešiť. Na druhej strane sme získali v úvodzovkách iba 4 body vrátane zvládnutia kľúčového zápasu. To nie je málo, ale našou hrou to mohlo byť pokojne aj viac. Nič to však nemenilo na tom, že sme to mali pomerne dobre rozbehnuté. Pred nami posledné 3 zápasy proti outsiderom a veľmi dobre poznáme našu reprezentáciu, ktorá sa ocitne v pozícii favorita. Keby sme ale zvládli všetky zvyšné zápasy a veru, že sme ich aj mali zvládnuť, postup by nás neminul. Lenže presne takto ľahká cesta to napokon nebola a všetko sme si to pokazili už v prvom zápase z týchto zvyšných 3. Proti Kazachstánu škoda slov, jedna spackaná 5 minútovka. Na druhej strane, určite nás iba týchto pár minút neposlalo domov. So Slovincami výhra najtesnejším rozdielom 1-0, ale že by to bol bravúrny výkon, kdeže. S Norskom excelentná prvá tretina, ale zvyšok opäť slabý. Výsledok teda znamenal 11 bodov, 15 strelných gólov, 15 obdržaných. Čo sa týka bodov, je to tretí najväčší počet od roku 2008. Na druhej strane je pravda, že od 2012 sa hrá iným formátom. Aj napriek tomu nejde o žiadny negatívny rekord. Rovnaký počet bodov sme zaznamenali aj prvé 2 roky po príchode Craiga Ramseyho. O 1 bod viac sme vybojovali naopak posledné 2 šampionáty. Z pohľadu strelných gólov ide o fakt malé množstvo. Od 2012. dokonca o druhé najmenšie číslo, horší bol z tohto pohľadu už iba tragický šampionát v 2017. Na druhej strane zabrala defenzíva, keďže inkasovaných 15 gólov je druhým najlepším výsledkom, lepší bol už iba strieborný šampionát v 2012. s 13 zásahmi. Takže áno, to čo sa pred turnajom ukazovala ako naša najväčšia slabina, sa zmenila na našu najväčšiu silnú stránku a tá silná zas naopak. O brankárov sa obávali mnohí odborníci. Do Rigi sme totiž poslali neskúsenú brankársku trojicu, prakticky s nulovou skúsenosťou zo šampionátov. Okrem toho išlo o kompletnú trojicu z našej domácej extraligy, takže obavy z tohto všetkého boli na mieste. Ako som už ale niekoľkokrát prizvukoval, brankár sa vždy môže chytiť, aj keď mu jeho papierové predpoklady neprajú. Šampionát začal Stanislav Škorvánek, ktorý ak si odmyslíme prvú tretinu s Českom pri jeho debute na majstrovstvách, to bol jeden excelentný výkon. 4 zápasy, 3 vychytané výhry, inkasovaných priemerne 1,26 gólov na zápas a úspešnosť zákrokov 95,4%. Odchytané zápasy proti Česku, Lotyšsku, Slovinsku a Norsku. Poviete si, že najmä pri posledných 2 prípadoch išlo papierovo slabších súperov, no nebyť jeho, stratíme body aj v týchto zápasoch. A ja som skutočne rád, že Stanovi tento turnaj vyšiel. Životná sezóna v jeho podaní. A Samuel Hlavaj, 3 odchytané zápasy proti Kanade, Švajčiarsku, Kazachstánu, 2,22 inkasovaných gólov na zápas a úspešnosť taktiež výborná 93,2%. A aj on nás dokázal šokovať svojimi výkonmi a ukázal sa prakticky celému svetu. Bohužiaľ ani v jednom prípade nedotiahol svoj tým k víťazstvu, no za to k prekvapivému bodu proti Kanade a celkovo opäť nebyť jeho, tento šampionát by sme hodnotili oveľa tragickejšie. Top výkony od oboch brankárov. Zároveň ma však napadá otázka, kedy naposledy sa našej reprezentácii nepodarilo postúpiť medzi najlepšiu osmičku s podobnými výkonmi brankárov. Obrana. Za mňa ešte väčší strašiak ako brankovisko a pritom sa ukázala ako naša najsilnejšia stránka. Hoci sme od začiatku v týme nemali k dispozícii ofenzívne esa, vynikali predovšetkým čisto defenzívni beci. Patrik Koch potvrdil, prečo má údajne namierené do NHL a po tomto turnaji sa o neho absolútne nebojím. Obránca, ktorý sa nebojí hrať tvrdo, hádzať sa do striel, na turnaji dokonca vynikol aj produktivitou. 1 gól, 3 asistencie a 2 plusové body z neho robia nášho najproduktívnejšieho obrancu. Mario Grumman síce bez bodu, ale spolu s Kochom náš najlepší obranca. Opäť čisto defenzívny back, ktorý plnil do bodky úplne to isté. Samuel Kňažko na turnaj prispel 3 áčkami, okrem toho by som povedal, že OK turnaj. Neurazí ani natchne.
Šimo Nemec prišiel posilniť reprezentáciu ako posila zo Zámoria, ktorú sme potrebovali ako sol. Predovšetkým kvôli pozícii ofenzívneho obrancu. Minulý rok dokonca na šampionáte zaznamenal aj 6 kanadských bodov, čo je na 18-ročného obrancu vynikajúce číslo. No a teraz 5 zápasov, 0 gólov, 0 asistencií. Body nie sú všetko, ale od obrancu typu Nemec tie body čakáme. Na defenzívnej hre si nemôže zakladať a ako sa vyjadroval aj samotný hráč, reprezentácia ho potrebuje a prichádza ako líder. Poviem pravdu, že očakával som, že to zvládne, hoci to je stále pre mnoho mladých hráčov náročné. Bohužiaľ som sa však mýlil. Nemec nielenže ofenzívne nijak nevynikal, on ešte viac kazil v obranej činnosti, z ktorých hrozili pravidelne protiútoky od súperov. Ale pozor, má stále iba 19 rokov, takže veľkú vedu by som z toho nerobil, ale faktom zostáva to, že pre tento šampionát je určite našim najväčším sklamaním. Okrem týchto bekov spomeniem ešte Františka Gajdoša. Boli sme prekvapení, keď sa tento obranca Nitry dostal do finálnej nominácie na svetový šampionát. Teraz sme videli, čím si ju vyslúžil. Zodpovedný výkon a napriek najnižšej minutáži patril k príjemným prekvapeniam. A to má stále iba 21 rokov, takže pokiaľ bude vo svojich výkonoch pokračovať aj nasledujúce roky, v reprezentácii sme ho naposledy určite nevideli. Útok. No, pred šampionátom to vyzeralo na jediný aspekt v hre, na ktorý sa budeme môcť spoľahnúť. Začnem najskôr pozitívnymi hodnoteniami. Naším najproduktívnejším hráčom sa stal kapitán Marek Hrivík. 2 presné zásahy, 4 asistencie, asi aj právom náš najlepší útočník z tohto ročného výberu. Zároveň náš najlepší hráč na vhádzovania. Peter Cehlárik. Postihlo ho aj zranenie, ale okej. 4 body za 2 góly a 2 asistencie. Má určite kvality byť rozdielovým hráčom, ale nemôžem zas povedať, že by bol sklamaním. Pavel Regenda zo začiatku menej výrazný, čo sa týka produktivity, za to však s dobrou hrou a neskôr sa pridali aj body, taktiež 2 góly a 2 asistencie. Richard Pánik najskôr za mňa našim najväčším sklamaním. Zachránil to ale zvyšok turnaja. Náš druhý najproduktívnejší hráč a najlepší strelec. 3 presné zásahy a 2 asistencie. A to sme na konci s hráčmi, ktorí mali aspoň nad 3 kanadské body. Z ďalších sa dá ešte vyzdvihnúť Matúš Sukel, ktorému chýbala produktivita, ale za to smerom dozadu bol našim najlepším útočníkom. Andrej Kudrna, pôvodne zdravý náhradník, neskôr sa ukázal ako zodpovedný útočník ako smerom dopredu, tak aj dozadu. A to je za mňa všetko, teraz k tým negatívnym hodnoteniam. Martin Chromiak strelil gol z presilovky proti Česku, mimo toho nebol na šampionáte vidieť. Prehrával súboje, nepremienial šance, takže chápal som preto jeho posadeniu, najvyššie keď je to útočník, ktorý sa nehodí do štvrtého útoku. Ale potom, keď sa pozrieme, aké iné mená hrali naďalej, tak to stojí za zamyslenie. Napríklad Alex Tamaši alebo Mario Lunter. Ani jednému sa tohto ročný šampionát vôbec nevydaril. Libor Hudáček mnohokrát nehral vôbec zle, ale celý ten jeho dojem dokazili vylúčenia. A čo si budeme, čakali sme od neho aj body, ktoré neprichádzali. Za celý šampionát zaznamenal iba jednu asistenciu. Oliver Okuliar začal dobre, ale potom jeho výkony rýchlo upadli. Čo teda rozhodlo o našom nepostupe? Určite sa môžeme baviť o viacerých aspektoch. Napríklad príliš časté vylúčenia. Stali sme sa druhým najtrestanejším tímom šampionátu, keď sme si dokázali pripísať až 100 trestných minút. Na druhej strane sme sa stali štvrtým najlepšie braniacim tímom, s úspešnosťou oslaboviek až 90%. O to sme sa mohli oprieť, to je fakt. Ale napriek tomu sme vďaka týmto vylúčeniam sa pripravili o šancu dotiahnuť viaceré zápasy do úspešného konca a netreba zabúdať ani na to, že sme sa takto zbytočne pripravovali o sily do zvyšku zápasu. Ďalší faktor – presilovky. Stali sme sa štvrtou najhoršou krajinou, čo sa týka úspešnosti presilových hier. Iba 15,79% a to proste spraví svoje. O presilové hry sme sa mali opierať, ale mnohokrát pôsobili až príliš staticky, bez myšlienky a aj samotných striel. To je vlastne ďalší faktor, vôbec sa nepokúšame strieľať. Nie žiadnym tajomstvom a opakujem to v podstate v posledných videách už niekoľkýkrát, že Craig Ramsey sa snaží dohovárať hráčom, aby strieľali z akejkoľvek pozície a zobrali na seba tú zodpovednosť.
Nikdy nevieš, ako to tam môže tomu brankárovi prepadnúť a keď aj nie, vždy z toho môže byť výborná príležitosť na skorovanie po dorážke. Ale aj napriek tomu vždy bolo vidieť, že sa stále snažíme o tú finálnu prihrávku, ktorá veľakrát už bola ale zbytočná. Kto som ja, aby som mohol hodnotiť trénerov, ale minimálne ako fanúšik sa môžem vyjadriť. Pomaly strácam dôveru v Jana Pardavého. Nie je to tak dávno, čo som bol toho názoru, že by práve on mal nahradiť Craiga Ramseyho, aby pokračoval v jeho práci a kto iný ako jeho asistent by toto spĺňal, alebo pôsobení v Slovane a zároveň predvedených presilových hrách na posledných šampionátoch, ktoré mal na starosti práve Pardavi, nie som o tom vôbec presvedčený. No už je to skutočne škoda. Tento rok sa našlo mnoho aspektov, v ktorých sme vynikali, ale naopak tu bolo aj niekoľko tých negatívnych, ktoré nám to všetko kazili. Preto sa vlastne sám seba pýtam, či sme ešte dnes skončili celkom dobre skrz to, ako to mohlo dopadnúť bez našich brankárov či skvelej defenzívnej hry, ktorá mala patriť k našim slabinám. Tak čo sa dá ale robiť? Lotyši boli tento rok skutočne inde. Nehrali vôbec škaredý hokej, navyše poháňaní aj domácim publikom. A spoliehať sa v posledný zápas skupín, že nám pomôže klasicky iná krajina, je už také typické slovenské, ale nemôžeme sa na Švajčiarov hnevať. Nešlo im o nič, nemali dôvod ísť na 100% ani na 80%. Pošetrili kľúčové mená a tak ten ich výkon aj vyzeral. Za všetko si môžeme len my a najväčší kameň úrazu je za mňa práve zápas s Kazachstánom. Alebo potom zápasy s favoritmi, kedy sme herne si pýtali viac bodov ako len jeden proti Kanade. Šampionát sa teda pre nás skončil a vo výsledku ho tak určite nemôžeme hodnotiť pozitívne. Štvrťfinále bolo cieľ, čiže logicky nemôžeme byť s týmto turnajom spokojní. Zároveň však nechcem pôsobiť iba ako hejter. Ja ako fanúšik som vďačný, že chalani prišli bojovať za našu krajinu, pričom mohli byť už dávno na dovolenkách. A čo Craig Ramsey? Je to jeho koniec? No už táto otázka je stále otvorená, ale mám pocit, že to bola jeho konečná. Ramsey má síce vo svojej zmluve ešte opciu na ďalší rok, ale myslím si, že to už zabalí. A až teraz príde ten kľúčový okamih, keď sa dozvieme, ako sme sa dokázali pripraviť na odchod Craiga Ramseyho. Finálne rozhodnutie by však malo prísť v najbližších dňoch, tak uvidíme, ako sa náš coach rozhodne. Ja by som ho však ešte posledný rok veľmi rád videl na našej striedačke, avšak už s novým realizačným tímom. Každopádne rozlúčiť sa pred domácim publikom na šampionáte v Česku, prečo nie? Na záver je tu však ešte jedna vec. Nakoľko sme sa nedostali na tohtoročnom šampionáte do top 8 a naopak Nemci sa dostali až do semifinále, čaká nás opäť raz a zás kvalifikácia na olympijské hry. A čo vy, ako hodnotíte tohtoročný šampionát? Kto vás najviac prekvapil a kto naopak sklamal? Budem rád, ak sa vyjadríte s vašim názorom dole v komentároch, som na ne skutočne zvedavý. Pokiaľ sa ti dnešné video páčilo, podpor ho palcom hore a ak si tu nový, budeme radi, ak u neho zanecháš aj odber so zvončekom, aby ťa upozoril na naše ďalšie nové videá. Pre tento okamih to už je odo mňa všetko, užite si záver majstrovstiev sveta, majte sa krásne a u ďalšieho videa ahoj.